pamätám, keď pred 5 rokmi som tu bol, tak som slúbil, že urobíme a zrekonštruujeme cestu druhej triedy, ktorá ide cez obec, Lúka, a tak sa aj stalo, čiže nie ten ďalší rok sa toto podarilo zrealizovať, zrekonštruovať a som rád, že tento rok sme mohli pristúpiť k rekonštrukcii tejto cesty smerom od Lúka.